Mikrofonu pan Petr Martínek, asistent chomutovských Pirátů po dnešním utkání ve Frýdku Místku. Pane Martínku, odvážíte z Frýdku jeden bod, jaké je vaše hodnocení utkání? Tak samozřejmě před zápasem, kdyby nám někdo řekl, že získáme bod, tak bychom byli určitě spokojení. Myslím si, že začátek utkání měli větší jakoby víc ze hry domácí, ale my jsme se potom vyrovnali tu hru a ve druhé třetině jsme tam měli několik dobrých příležitostí, několik šancí a samozřejmě vedli jsme 2-1 a ve třetí třetině tam byla škoda toho inkasovaného gólu. No, měli jsme to celkem dobře pobraný, ale trefil to a zase ty nájezdy, no, to je prostě bank a zase se měli matchball a nevyužijeme ho, takže tohle je škoda. Říkám, za bod bychom byli určitě rádi, ale myslím si, že dneska jsme klidně mohli o 23. Každý nováčik sa chce vždycky v novej sezóne vytiahnuť a samozrejme začali sme celkom ako dobre tú prvú tretinu, tam sme mali na začiatku nejaké šance a nebolo to jednoduché sa cez nich dostávať, boli zarputili v obrane a škoda, že sme tam na začiatku nedali góly, oni zistili, že proste, že dá sa to takým štýlom hrať, jak to hrajú oni, hrali to jednoducho, vyjadzovali to z tretiny, keď tak hrali na nejaké breaky. Potom druhú tretinu trošku sme mali horšiu, tam sme mali hlavne v obrannom pásme trošku problém, jak sa tam menili, že boli 3 a 4 hráči na modrej čiare, tak sme mali trošku s tým probléma. Ale potom sme to zvládli, prežili sme to. Tretia tretina z našej strany sa nevyvinula dobre, sme dostali gól na 2-1, čo nebolo jednoduché prehodiť v hlavách chalani, že proste prehrávame 2-1, ale nakoniec sme to zvládli, vyrovnali sme a zápas v podstate bol dosť vyrovnaný a ten Chomutov nehral zlé, ako proste hrali to jednoducho a ťažko sa tam cez nich dostávalo, v obrane boli dosť silní a aj keď to bolo vždycky na hranici faulu a aj tak v podstate sme sa do nejakých šancí dostali, ale nemali sme to šťastíčko a nakoniec to dopadlo 2-2 a potom už to bolo len vabank. Predĺženie bolo vyrovnané, proste tam moc šancí nebolo a dobré, že sme zvládli tie nájazdy. Tam rozhodol vlastne Matiaško, ktorý dal 2 góly, za čo sme radi, že sme ho v podstate trénerov vytiahol ako žolika a rozhodol zápas a jsme za to rádi, jako, že se vyhrál. Další zápas nás čeká ve středu, kdy se hraje dopoledne, školní zápas, bude tady spousta dětí, tak jak ty se osobně těšíš na tohle utkání? Jak se ti ten nápad vlastně zamlouvá? Tak samozrejme, že je to dobré, ako tam aj veľa detí jako prostě zistí, že ten šport je jako nejaký zmysel má, takže je to nejaké také myslenie pre decka. My už sa musíme k tomu prispôsobiť, je to netradičný čas o 10, ale ja si myslím, že o 10 ráno máme tréninky, takže chalani budú v pohode nachystaní na ten zápas a mali by sme byť v pohode, takže uvidíme. Nikdy sa to nehralo, takže uvidíme, jak to celé dopadne, ale dúfam, že pre nás dobré. V sobotu za bod, dneska 2 body, takže proti Sokolovu předpokládám, že 3. Tak bude to ťažký zápas, ako Sokolov nehrá zle, ako túto sezónu začal to dobre, mal dobrý štart a my sa na to pripravíme a dúfam, že budeme víťazstvo slovať po zápase.